Zamysleli ste sa niekedy nad vzduchom v miestnosti? Ako ho vnímate? Ako sa pohybuje? Keď je difúzia vzduchu správne navrhnutá a vyvážená, nemusíte na ňu myslieť. V našom laboratóriu vo Farume používame dym na vizualizáciu vzduchu, testovanie výkonnosti výrobkov a kritérií komfortu. Počúvame potreby zákazníkov. Prichádzame s nápadmi, návrhmi a testujeme výrobky, kým sa nám nepodarí navrhnúť optimálne riešenie. Naším cieľom je zabezpečiť, aby každý výrobok zapadol do seba ako dielik skladačky. Vytvárame vysokovýkonné výrobky, aby bol vzduch v interiéri zdravý a čistý. Snažíme sa byť spoľahlivým partnerom a poskytujeme aplikácie na mieru, testovanie v plnom rozsahu a riešenia, ktoré sú ľahko dostupné a ľahko implementovateľné. Náš softvér na výber produktov a nástroj na navrhovanie vnútornej klímy používa výpočtové modely, ktoré sú založené na dlhoročnom zberu údajov a skúseností. A čo nás motivuje? Vedomie, že naša práca má význam. Že s každým výstupom a produktom, ktorý vyvíjame, prispievame k lepšej vnútornej klíme v domácnostiach, kanceláriách a verejných priestoroch v celej Európe.